V 8. deň Práca ako služba, pomoc druhým Svetý Jose Maria hovorí Myslíte aj na to, že vašou zodpovednou prácou, okrem toho, že sa ňou živíte, priamo podporujete rozvoj spoločnosti, uľahčujete bremena iným ľuďom a podporujete toľko dobrých diel na miestnej i svetovej úrovni, v prospech ľudí i národov, ktorým sa tak dobre nedarí. Keď skončíš svoju prácu, pomôž z lásky ku Kristovi svojmu bratovi v jeho práci s takou jemnosťou a prirodzenosťou, aby si ani on sám neuvedomil, že robíš viac ako to, čo podľa spravodlivosti máš. To je skutočne jemná čnosť, hodná Božieho Syna úmysel nájsť si prácu. Nech mi pán Boh dožiči prácu, o ktorú ho prosím plný dôvery. Nech naplní moju dušu túžbou spraviť moju prácu službou, ktorá bude otvorenou a užitočnou činnosťou pre mnohých a nie iba egoistickou, vyhovujúcou mojim vlastným záujmom a nech ju robím s istotou, že tento ideál služby druhým dodá môjmu životu nový, vyšší a radosnejší zmysel. Bože, Ty si prostredníctvom preblahoslavenej Pany Márie obdaril svetého kniaza Jose Mariu hojnými milosťami. Ty si si ho vyvolil za verný nástroj na založenie opus Dei, ktoré je cestou posvedcovania sa každodennou prácou a plnením si obyčajných povinností kresťanského života. Prosím ťa, daj, aby som aj ja vedel využiť každý okamih a okolnosť svojho života ako príležitosť teba milovať a s radosťou a prostotou slúžiť cirkvi, svetému otcovi a svojim blížnym a pozemské cesty osvecovať svetlom viery a lásky. Vyslíš na orodovanie svätého Chose Mariu moju prozbu. Amen. Oče náš, ktorý si na nebesiach, posveď sa meno Tvoje, príď kráľovstvo Tvoje, buď vôľa Tvoja ako v nebi, tak i na zemi. Chlieb náš každodenný daj nám dnes a odpusť nám naše viny, ako i my odpúšťame svojim vynikom a neuveď nás do pokušenia, ale zbav nás zlého. Amen. Zdrava z Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho Ježiš. Sveta Mária, Matka Božia, pros za nás hriešných teraz i v hodinu smrti našej. Amen. Sláva Ocu i Synu i Duchu Svetému, ako bolo na počiatku, tak nech je i teraz, i vždycky, i na veky vekov. Amen.